Aj 10. marca sme pripravili aktuálne správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić včera večer navštívil Staré Bánovce v Staropazovskej obci, kde ho privítalo niekoľko tisíc občanov. Vučić sa poďakoval za podporu a spomenul niekoľko veľkých investícií v tomto prostredí, z ktorých najväčšou je výstavba kanalizácie v hodnote 70 miliónov eur, čo zahŕňa 133 potrubí určených na dažďovú a fekálnu kanalizáciu s čističkami odpadových vôd a kolektorom v Bánovciach. V obci Stará Pazova sa v minulom období veľa toho urobilo, ale vždy sa môže urobiť aj viac, vyhlásil prezident a predseda SNS. Čo skoro sa plánuje výstavba nového domu zdravia v Starej Pazove, materskej školy v Starých Bánovciach, športových hál, rekonštrukcia pinky školy a podobne. Veľký význam a veľké investície boli vložené aj do výstavby železničnej rýchlotrate. V rámci toho projektu sa renovovali aj železničné stanice v Starej a Novej Pazove. Do budúcna sa plánuje s ďalším prílevom investorov, vďaka čomu sa ešte viac rozvie ekonomika a otvoria sa nové pracovné miesta. Na záver Vučić dodal, že na prvom mieste ostáva stabilita Srbska a preto pozval prítomných, aby sa zúčastnili volieb 3. apríla. Dnes sa v Starej Pazove konal tretí, posledný deň dielne štrikovania, ktorú zorganizovala Etnosieť a tento deň sa niesol v znamení vzácnych návštev, diplomatov, predstaviteľov zahraničných veľvyslanectiev a partnerov, ktorí dielňu podporili. Partnermi boli Nálet, obec Stará Pazova a turistická organizácia obce Stará Pazova s podporou veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku a veľvyslanectva Spojených štátov amerických. Toto podujatie svojou prítomnosťou poctila aj podpredsedníčka vlády Zorana Michajlová, ktorá okrem iného povedala, že toto je náročná doba, v ktorej je dôležité venovať ešte väčšiu pozornosť ženskému svetonázoru a ženským princípom, pretože nám to prináša pokoj, zodpovednosť a stabilitu. Okrem návštevy dielne štrikovania, ktorá sa už tretí deň koná v Starej Pazove, veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku, jeho eminencia Fedor Osocha, sa dnes stretol aj s predsedom obce Stará Pazova Đorđe Radinovičom. Išlo o prvú oficiálnu návštevu súčasného veľvyslanca v Staropazovskej obci. Rosocha sa poďakoval za pohostinnosť a vzhľadom na dlhoročné spolunažívanie občanov srbskej a slovenskej národnosti v rozhovore sa venoval témam, ako je kultúra či rozvoj oblasti ekonomie. V Starej Pazove vidí veľký potenciál a existuje tu veľký záujem slovenských spoločností prísť do Pazovy a pôsobiť tu, aby rozšírili spoluprácu a tunajší trh. Spolu s predsedom Radinovičom sa zhodli, že je dôležité, aby lokálna samospráva naďalej podporovala multikulturalitu a zachovávanie kultúry Slovákov, ale okrem toho je veľmi dôležitý aj rozvoj hospodárstva, kde vidia do budúcna viaceré cesty spolupráce. Dnes sa vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove dopoludnia konalo zasadnutie lokálneho parlamentu. Poslanci väčšinou hlasov schválili správu o činnosti a finančnú správu miestneho spoločenstva Surduk za rok 2021 a program činnosti a finančný plán strediska sociálnej práce obce Stará Pazova na rok 2022. Poslanci prerokovali a odhlasovali aj návrh na výber súkromného partnera a na udelenie zmluvy o verejno-súkromnom partnerstve na údržbu lokálnej cestnej infraštruktúry na území obce Stará Pazova s verejnou platbou. Schválený bol aj návrh programu podpory realizácie poľnohospodárskej politiky a politiky rozvoja vidieka obce Stará Pazova. Prítomných bolo 42 poslancov a na programe mali spolu 11 bodov. Na Ukrajine je dnes už 15. deň bojov, ktoré začalo Rusko. Amerika zakázala dovoz ruskej energie a rozhodnutie o tom plánuje prerokovať v najbližších dňoch aj Európska únia. Zoznam spoločností, ktoré čiastočne alebo úplne prerušili prácu v Rusku, je čoraz dlhší. Ukrajina dnes otvorila 7 humanitárnych koridorov, aby pomohli ďalším civilistom opustiť ohrozené mestá. Tieto koridory sú vlastne zóny, kde je vojenská činnosť dočasne pozastavená, aby sa umožnil bezpečný prechod civilistov.
Z dôvodu rusko-ukrajinskej vojny Srbsko od dnes nesmie vyvážať do zahraničia pšenicu, múku, kukuricu a olej. Podľa slov prezidenta Vučiča, naša krajina má dostatok všetkých zásob, mysliac aj na zásoby paliva a obilnín. Kurz dinára je zatiaľ stabilný. Srbsko sa však obáva, že Rusko by mohlo zastaviť distribúciu nafty a plynu do Európy, čo by spôsobilo veľké problémy aj našej krajine, ktorá sa aktuálne snaží o dohodnutie dodávky nafty a plynu z tretích krajín. Cena nafty bude stanovená na 181 dinárov, pričom štát sa odrieka 20% spotrebnej dane, aby inflácia v krajine prudko nestúpla. Mesačne tým štát príde o zisk 35 miliónov eur. Staré číslo pevnej linky, teda tzv. Fixného telefónu ambulancie v Golubinciach, bolo zrušené a nefunguje. Od dnes všetky informácie môžu občania dostať na novom telefónom čísle Ambulancia Golubince 022 238 1815. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vypísal 12. ročník fotosúťaže. Tentoraz treba posielať staré fotografie s témou týkajúcou sa divadelného života vojvodinských Slovákov v minulosti. Ústav tak chce podnietiť záujem ľudí o kultúru a dejiny vojvodinských Slovákov a prispieť k jej zachovaniu a prezentácii. Na súťaž môžete poslať archívne fotografie znázorňujúce divadelné predstavenia, momentky z festivalov, portrétové fotky našich hercov či iné fotografie súvisiace s divadlom vo vojvodinskom prostredí. K fotkám treba pripísať, čo konkrétne je na obrázku znázornené. Fotky sa môžu posielať oskenované na mailovú adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov alebo v obálke na poštovú adresu. Uzávierka je 30. apríla a všetky bližšie informácie o súťaži nájdete na stránke slovačkyzavod.org.rs. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy včera večer v štvrťfinále Pohára Srbska zaznamenali historický úspech. Na svojom parkete zvíťazili nad súperkami Bekamentus Arandelovca a výsledok bol 35-32. Tým si zabezpečili miesto v polofinále. Do polofinále sa dostali 4 skupiny, ktoré si zmerajú sily začiatkom apríla a sú to hádzanárky z Jagodiny, Kragujevca, Šapca a spomínané Novopazovčanky. Piatok polooblačno, avšak s prevahou slnečných chvíľ oblakov by malo byť tentoraz minimum. Nočné a skoré rané teploty budú veľmi nízke, až 7 stupienkov pod nulou, najvyššia teplota cez deň len 5 stupňov. K tomu zo severu zafúka mierny vietor. A na záver 3 mená. Dnes sviatok svojho mena oslavuje Branislav, zajtra majú meniny Jurina a Dina. To už bola bodka za dnešnými správami. Príjemný zvyšok dňa.